Ahoj, moje meno je Radek Látal, som vegánsky výživový poradca a chcel by som vás touto cestou pozvať na svoju prednášku Ako prežiť na vegánskej strave. Na tejto prednáške sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť o zdravom vegánstve a zároveň sa pozrieme aj na tie najčastejšie mýty, vyvrátime ich a zodpovieme samozrejme aj vaše otázky. A tady túto prednášku si môžete vypočuť, respektíve pozrieť už tento týždeň v sobotu na vegánskych horoch z domu. Teším sa na vás. Ahoj.